alias 255 Domčo a vítam vás pri hre Minecraft Pocket Edition. Som tu s mojím spolužiakom, ktorý bude mať kanál. Čaute. Tam je. A proste hráme Minecraft Pocket Edition. Dúfam, že toto video nebude tak moc zasekané a dúfam, že to nebude šúšťať. Ako keď voláte a zrazu zafúka vietor. No, dobre. Inak tam už vidím takú letajúcu horu pre info. Dobre. Vyzerá to ako Flappy Bird, či ako to bolo. Flat Bird. LOL. Nie, ja som sa netrafil. No. Takže ideme pre drevo. Ja si idem pre drevo ku tej hore najprv. Ja idem po tmavé. Oka? Prečo po tmavé? Lebo sa si chcem postaviť dom. Ale ja neviem stavať domy, že či mi nepostavíš dom. Postavím. Môžeš zatiaľ ísť do majnov a dať čo tam nakopať. Počkaj, majny. Myslím, cavey. Sorry. Neviem toľko, že by zamysleli, lebo sa neviem... Ja sa neviem dostať z toho. Ty tam hore a... No. Zoberieme si... Zase ja prídem. Zoberieme si nejaké tie bloky, viete. Poďme to tak vyššie a začneme sa tam stavať. Tu máme hneď uhlie. Dúfam, že nepadnem. Nepadol som. OK. Rovno sú tam aj... Počkaj, čo to je? To je nejaká kocka veľká. Čo máš? Jaké stroje tam máš? Malé. Také. Také by som tam mal. Martin? Tamto. Čo ti ukážem? Ja striem za tebou. Aha, mám taká plocha kamenná. A tam taká veľká. Takže ja som troška koblu a idem sa späť vrátiť, pretože ja som išiel tú stranu. Chodku spavnu a potom tak, vieš. Ja viem. Ja vím jak. Vidím horu. No. Hej, tam je. Vidím to lietajúce. Tudo. Mám nápad. No, a Čo? A? spoločný. Prečo nie? Čo sa stalo? Idem. Ja začnem stavať schody, no. Tak. A počkať, v tejto verzii sú tie nové bloky, ne? No hej. Máš nejaké drevo?
Vidíš to uhlie? Vidíš to uhlie? Tak ako na našom spolu, tak ako na Tiborovom. Tibor je inak, Tibor je náš kamoš, hej? Spolužiak. Možno mňa bude menej počuť, lebo furt neviem prečo. Furt neviem prečo. Ospravedlňujem sa za toto píšťanie. Ja neznám, že či ma bude dobre počuť. Inak, keď si všimol, tak tá skala vyzerá jak UFO. Troška. A vieš prečo? Vyzerá jak UFO? Lebo... To je UFO. Lebo ty si Vieš prečo to vyzerá ako UFO? Lebo ty si E.T., taký díziak. Mám presne tak. A 5. Nie! Padáš, len sa tak zahúčí. V tej kotke si robíme domek, Hobbit. Hobbit má ten Hobbit. Why not? Hobbit. Ten byt. Aký byt? Môj malý byt. A môj pekný byt. Vieš ako stávať, nie? Prečo to tak stávaš? To minieš veľa dreva. No to nevadí. To nevadí. Tak môžeme tu robiť aj piliere potom. Piliere, aby to vyzeralo nejak reálne, nie? Teraz možno nebude vidno. Máš nastavený brightness? Hej, na max. Možno na 99. Prečo to ako ťa teraz drbnem? Nie. To ešte kúzne. No, tak teraz sprav. Tak, toto vykop. Nemám krom. Crafting torče. Tak, torče. A vykraftíš aj niekoho? Či krompač? Asi nie. Prečo? Lebo mám iba 2 styky. Už nemám. Mám na styky. Na 4. Víš, aký som ja múdry? A nešli by sme rovno do cavey? Že potom si postavíme dom? OK. Tu máš, Martin. Bádem. Rovno takto vyhodne. Dobre, tak poďme, ja som už našiel. Dúfam, že vám to bude vadiť. Bo sme nubovia. Ja mám ešte 2.
17 dreva. Ešte som už styky. Jej, styky. Neviem, že či bude stačiť 12. 12 na tému. Už mám 4, 2. Oh my god, mimo. Potom mnou pouze. Prečo nie? Hej, blokovo. Skáčem. Pardon. Skáčem. Určite nezabudnite dať po toto video like a odber. Ako? No tak. Pardon. Čo? Toto? Jaskyne tu nie sú. Neviem. Niečo Vôbec. Aha. Tak sorry. A? No, môžeš ísť naspäť. Naspäť choď. Nechoď sem. Nechoď sem. A keď tu pôjdeš, tak tam... Mám. Asi. Mám. A ja mám. Tak každý... Ty brďo, Martin. Martin. Tak počkaj. Ja už idem za tebou, pretože toto bola... Pardon. Ležo, to vykopeš. Idem touto. Kde si? Išiel som doľava. Aha. Kapa. To si robíš sra. Nikto ti volá, Martin. Teraz to strihneme. Takže... Počkaj. Takže...